Predstav si kraj, kde zima trvá veľmi dlho, mráz sa drží týždne a slnko sa občas vôbec neukáže. Dnes hovoríme o ľuďoch severu. Povieme si, ako žijú v ľadových podmienkach bez romantiky. Rozoberieme, ako plánujú deň podľa počasia. Čo si obliekajú a čo majú doma. Prečo sú ich výstupy von krátke. Tu nie sú žiadne maličkosti. Dôležitá je zakrytá tvár, suché rukavice. Tiež zásoba paliva a teplá predsieň pri dverách. Všetko to znie jednoducho. Ale takto si šetria silu a zdravie. Vietor silnie a na chlade sa nemožno zdržiavať. Osady ďalekého severu stoja na pevnej pôde. Kde je pôda zamrznutá, domy zdvihnú na koloch, aby teplo zvnútra neničilo základy. Okná sú malé. Vstup je skrytý v teplom zádverí. Strechy sú zosilnené proti snehovým nánosom. Vo dvore nechávajú koridory pre odpratávanie. Stavajú štíty proti závejom. Hospodárske budovy sú blízko domu. Zásoby sú v komorách. Krúpy, múka, konzervy, sviečky, batérie. V lete opravovali strechy a lode, nastavovali pece a motory. Krátke teplé obdobie je jediná šanca pokojne sa pripraviť na dlhú zimu a búrky. V zime na ďalekom severe slnko nemusí byť týždne. Preto doma svieti jasné svetlo a udržuje sa stabilný spánkový režim. Vonku sa nedá dlho zostať. Techniku skladujú v teplom garáži. Motor predhrievajú vopred. Kontrolujú batériu aj zámky. Mokrý chrbát či vlhké rukavice rýchlo ochladia telo. Preto je dôležité vrstviť oblečenie a vyhnúť sa poteniu. Keď vietor zosilní a viditeľnosť je nízka, cesty sa odkladajú. Zdržanie v mraze často vedie k omrzlinám prstov a líc. V lete je situácia iná. Je svetlo celé dni. Spánok potom zachránia hrubé závesy a zvyčajný denný režim. Teplé oblečenie na severe je vrstvené. Spodná vrstva odvádza vlhkosť, stredná hreje, vrchná chráni pred vetrom a snehom. Na ruky palčiaky hrejú lepšie než rukavice. Na hlavu kapucňa s kožušinou tlmí porivy. Nohy do čižiem s teplými vložkami a suchými ponožkami. Deťom pribalte náhradné rukavice a ponožky pre prípad premočenia. Po príchode veci hneď sušte, inak bude ďalší výlet ťažký a studený. Na dlhé cesty vezmite suché oblečenie, vreckové ohrievače a termosku s nápojom. V silnom vetre nasaďte ochranné okuliare proti snehovému prachu. V tundre na ďalekom severe pomáhajú záprahy s osobmi. Kde kolesá uviaznú, tieto zvieratá idú isto po snehovej kôre a ľade. Na dlhé trasy používajú snežné skútre. Medzi mestami častejšie lietajú lietadlá a vrtuľníky. V zime budujú dočasné cesty po ľade a utlačenom snehu. Po nich vozia ťažké náklady. V mraze palivo hustne. Guma tvrdne. Kov krehne. Preto pred cestou hlásia dispečerovi trasu. Berú teplé veci, zásobu jedla, lekárničku a spoľahlivú komunikáciu. Ak metelica silnie a viditeľnosť klesá, cestu odložia. Uviaznuť ďaleko od obydlia je nebezpečné. Základom stravy na ďalekom severe sú ryby a mäso. V lete chytajú ryby sieťami a prútmi, v zime cez dierky v ľade. Časť jedia čerstvú, časť sušia, údia alebo mrazia na zimu. V pobrežných oblastiach lovia morské živočíchy a využívajú všetko: mäso, tuk, kožu. V tundre je dôležitý sop, je to jedlo, teplé oblečenie a remeslo. Zeleninu a ovocie dovážajú, preto ich šetria a na sviatky pripravujú vopred. Zásoby robia v lete a na jeseň, keď je ľahšie sušiť a skladovať. Ryby sušia na závesných rámoch pod prístrežkom. V mrazničkách držia zásobu na pár týždňov, aby v pokoji prečkali zlé počasie. Lov na ďalekom severe prebieha podľa sezón a pravidiel, aby bolo dostatok zvery pre všetkých. Na niektoré druhy platia kvóty. Komunity pomáhajú seniorom a rodinám s deťmi. Na poriadok dohliadajú inšpektori. O porušeniach sa tu dozvedia rýchlo. Od zdrojov závisí celá osada. Pred odchodom sledujú predpoveď, nabijú vysielačku. Berú zásobu paliva a trasu hlásia blízkym. Vo výbave sú teplé veci a signalizačné prostriedky. Ak začne snehová búrka, lov sa odkladá. Riziko straty a omrzlín je vyššie ako akýkoľvek úlovok. V lete sledujú požiare na pobreží a v tundre. Suchá tráva sa tam znieti veľmi rýchlo. Školy na ďalekom severe používajú spoločný program.
Pridávajú miestny jazyk a kultúru. V zime deti chodia do školy v teplom oblečení. Nosia si aj náhradné rukavice. V medicíne sa mnohé rieši vopred. Robia sa očkovania, prehliadky a domáca lekárnička. Pri vážnych stavoch volajú sanitárny vrtuľník. Hmla, vietor či fujavica však môžu let zrušiť. Preto sa ľudia učia prvú pomoc. Tiež pracovať s vysielačkou. Doma majú antipyretika a analgetika. Majú aj obväzy a antiseptika. Ľudia s chronickými chorobami si kupujú lieky na celú sezónu. To ich chráni pred závislosťou na uzavretých cestách. V zdravotných strediskách sú teplé nosidlá a kyslík. Doma na ďalekom severe často hovoria rodným jazykom, ale v škole a v práci štátnym. Učiteľ môže krátko vysvetliť zložitú tému miestnym jazykom a potom ju upevniť úradným, aby všetci rozumeli. Tradície žijú v piesňach, remeslách a rodinných oslavách. Viera ľudí je rôzna. Niekto chodí do chrámu, iný ctí staré zvyky úcty k prírode a predkom. Na spoločných zhromaždeniach sa rozhoduje, ako deliť lov a pomáhať susedom. Deti sa od malička učia bezpečnosti na ľade, pri vode a v tundre. V oblastiach chovu sobov sa mládež skoro učí starostlivosti o stádo a pravidlám pasienkov. Veľké sviatky na severe spoja celú osadu. Pripravujú rybie a mäsové jedlá, spievajú a tancujú. Program ponúka silové a obratnostné hry, preťahovanie palice, hádzanie lasa, preteky psích záprahov. Mladí dostávajú užitočné darčeky pre domov i cesty. V zime sa bavia v kultúrnych domoch, v lete pri brehu a na ihriskách. Často sa konajú remeselné jarmoky, teplé odevy, výrobky z kosti, opravy saní. Tieto stretnutia zbližujú rodiny, učia deti praktickým zručnostiam. Mladí potom neodchádzajú, cítia, že sú vítaní a podporovaní. Ekonomika mnohých severských oblastí sa opiera o ťažbu ropy, plynu a rúd. Dôležitý je aj rybolov a prístavy. Ľudia lietajú na turnusy. Žijú na náleziskách či základniach týždne. Majú príjem, no rodina je ďaleko. Život je podľa prísneho rozvrhu. V osadách sú potrební učitelia, lekári aj technici. Firmy potrebujú zásoby paliva, nástrojov a súčiastok. Meškanie dodávky zastaví smenu. Ak sú zimné cesty uzavreté a rieky nedostupné, náklad lieta. Je to drahé. Plánujú harmonogramy a skladové zásoby vopred. Pobrežné plochy chránia pred búrkami a eróziou. Na krajný sever sa tovar a stavebný materiál vozí loďami, lietadlami, aj po zimných cestách. Cesta je dlhá, počasie sa rýchlo mení, preto sú ceny vyššie než v južných mestách. Obchody majú zásoby na týždne, no búrka môže dodávku prerušiť, preto má skoro každý doma krúpy, múku a konzervy. Palivo sa kupuje vopred na zimu. Rodiny a seniori robia spoločné objednávky, aby ušetrili. Na jar, kým fungujú prístavy, dovezú všetok ťažký tovar. Ak sú zimné cesty prejazdné kratšie, viac ide letecky, čím ceny rastú. Komunikáciu na ďalekom severe zabezpečujú satelity a zriedkavé veže. Internet nie je všade a počas nepriaznivého počasia rýchlosť klesá. V školách a úradoch vytvárajú spoločné miesta. Tam si možno stiahnuť úlohy a odovzdať zadania bez domáceho internetu. Na dlhé trasy si berú rádiostanice a satelitné telefóny. Počas snehovej búrky môže spojenie zmiznúť na hodiny. Rodiny preto majú dohodnuté signály a miesto stretnutia. Na búrku, tenký ľad a uzavreté cesty upozorňujú miestnym rádiom a v skupinových chatoch. Ak sa spojenie dlho neobjaví, menia cestu cez najbližšiu osadu, kde funguje vysielačka. V blízkosti obydlí na ďalekom severe odstraňujú potravinový odpad a umiestňujú uzavreté kontajnery, aby neprilákali zver. Počas migračných období sa vyhýbajú nebezpečným oblastiam. Služobné skupiny odplašujú zvieratá bezpečnými prostriedkami. Na dlhé výjazdy si berú signalizačné prostriedky a vysielačky. Ľad je tiež nebezpečný. Jeho hrúbka sa mení kvôli prúdom a teplým prameňom. Preto ho kontrolujú pešňou a obchádzajú ramená. Pred každou cestou sa dohodnú na trase a čase spojenia s blízkymi. Na brehoch sa držia ďalej od strmých okrajov. Tie sa môžu z nenazdajky zlomiť pod nohami, keď to vôbec nečakáte. Na ďalekom severe v zime počas jasných nocí obloha často svieti. Každý vie, súvisí to so slnečnou aktivitou. Pre pozorovania je dôležité niečo iné. Teplé oblečenie, neklzavá obúv je nutnosť. Tiež miesto ďalej od vody a strmých svahov. Fotografy vychádzajú neskoro večer.
Sledujú predpoveď žiary. Miestni si pamätajú staré príbehy. Nezvyčajné svetlo tam považovali za dobré znamenie na cestu. Radi sa delia o príbehy s hostiami. Najlepšie miesta sú tam, kde je málo mestského svetla. Pri vyššej aktivite je žiarenie vidieť obzvlášť jasne. Na otvorenom vetre je dlhé státie ťažké. Termoska a náhradné rukavice sú preto vhodné. V posledných rokoch na severe ľad mizne skôr, brehy sa rútia rýchlejšie, zimné cesty sú častejšie zatvorené. Pôda pod domami miestami klesá, takže stavbári musia spevňovať základy alebo sťahovať budovy z ohrozených miest. Ryby a zvieratá menia trasy, čo ovplyvňuje lov a rybolov. Osady v budúcnosti možno budú musieť stavať protiróznu ochranu, presúvať sklady a meniť sezónne harmonogramy dodávok. Niektoré komunity už diskutujú o presune celých ulic. Čím skôr je jasný plán a podpora, tým menej nečakaných nákladov a strát. Ak vás to zaujalo, prihláste sa, aby vám neušli nové epizódy. Všetko u nás je stručné a k veci.